Príjemné dobré ráno vám praje Trim Broker. Dnes máme 5. februára, 8 hodín 30 minút a vítame vás s ranným zhrnutím toho, čo sa na finančných trhoch udialo za posledné hodiny. Začneme však upozornením o tom, že veci, ktoré z toho hovoríme, sú rizikové. No a poďme sa rovno pozrieť na to, čo sa deje na trhu. No a vidíme, že euro kleslo od toho silného klastru, ktorý sme hovorili, že je na úrovni 35,50, po 5. hodine prelomilo úroveň 35,40 a opäť sa nezastavilo a pokleslo až k súčasným minimám. Minimá na úrovni 34, niečo okolo 60. No a to je práve dôsledok veľkého pokračujúceho výpredaja na španielských akciových trhoch a talianských akciových trhoch. Jednoducho vidíme, že IBEX skutočne výrazne poklesol, stratil viac ako 10% za posledné 3 dni a ukazuje to, že korupčný problém, ktorý momentálne je v Španielsku, môže otriasť dôverou Španielsko. Podobne korupčný problém, ktorý je v Taliansku, otriasa dôverou v talianske trhy, takže ak si dáme MIB, tak uvidíme veľmi podobný vývoj. No a to spôsobilo práve včerajší výpredaj ako na dlhopisoch, tak aj na aktívach v Španielsku a Taliansku. Avšak teraz, ak sa naozaj pozrieme na otvorenie trhov v Španielsku a Taliansku, tak vidíme stabilizáciu. Dlhopisy ukazujú, že tie sa hýbu s minimálnymi stratami, to znamená, že tá noc prospela investorom a tí sú teraz veľmi opatrní v ďalšom predaji a to, čo môžeme možno vidieť, bude odraz dohora ako na španielských, tak aj talianských akciách, samozrejme dlhopisoch a následne ostatných rizikových aktívach. A ten prvý náznak ukazuje už eurodolár, ktorý sa odráža od svojich minim na úrovni 34,60. Momentálne sme vyššie takmer o 20 bodov. No a ukazuje to to, že práve na eurodolári sa momentálne nachádzame na silnom klastri. Ak to tu dáme, tak vidíme v podstate, že tu máme ten silný klaster, ktorý bol tvorený za posledných 20 dní a momentálne od neho ideme hore, takže ja si myslím, že momentálne je šanca euro nakúpiť v celkom slušnej úrovni s potenciálom straty pod 1,3440, avšak ten potenciál zisku môže byť veľmi, veľmi slušný, takže ten odraz je ukážkou toho, že včerajšie výpredaje možno boli až príliš veľké. Bude sa čakať na ďalšie informácie, ktoré môžeme získať z eurozóny. No a tie môžu určovať ďalší vývoj. Čo je však jednoznačné, napriek tomuto odrazu dohora, ktorý môže pokračovať a môže pokračovať až k úrovni 1,3550, kde vlastne včera sme sa skúsili vytvoriť support, však nebol úspešný a teraz slúži ako rezistencia, takže môžeme ísť spokojne vyššie od ďalších 70 bodov. Avšak ukazuje sa to, že trend, rastový trend na eurodolári zatiaľ sa zdá, že skončil a budeme vidieť konsolidáciu možno v priebehu niekoľkých týždňov. Uvidíme, ako nízko pôjdeme, všetko závisí od toho, ako sa bude vyvíjať situácia v Taliansku a Španielsku, ale nie dlhopisy daných krajín. Takže práve preto vám dávam do pozornosti dlhopisy nielen nemecké, ktoré vidíme, že získali počas včerajšieho dňa, znamená nemecké bundy, Bund marec 2013, ale treba sledovať aj dlhopisy talianské, ktoré môžeme nájsť tiež na SaxoTraderi ako 10-ročné BTP, to je ich označenie, takže tie momentálne trošku klesajú, ako vidíme, trošku aj taliansky trh je pod tlakom, takže zďaleka nie je rozhodnuté, že pôjdeme vyššie, ale toto je práve symptómom toho, ako sa bude dariť aj eurodoláru, takže rozhodne treba sledovať talianske dlhopisy, takže 10-ročné ten-year BTP a tie vám povedia, tie vám naznačia to, ako sa môže hýbať euro, pretože sme si ukázali už viackrát, že tá korelácia medzi týmito dlhopismi a eurom je veľmi, veľmi silná. Takže to je to na margo eura, ktoré bolo skutočne decimované. Vidíme, že ten pokles od piatkových maxim je v podstate konštantný, bez akékoľvek korekcie. Ak príde väčšia korekcia, to znamená, dokážeme sa obchodovať nad 1,3490, je šanca potom na väčší odraz. Takže ten vývoj sa zdá, že by mohol byť aspoň čiastočne stabilizovaný. Všetko však bude závisieť hlavne od toho, ako sa bude stabilizovať situácia na talianských a španielských dlhopisoch. Videli sme však zatiaľ viackrát výpredaj, ak si dáme nejaký graf a pozrieme sa na španielský akciový index, tak môžeme sa pozrieť do histórie, ako sa vyvíjal ten, či takéto výpredaj je niečo, čo dokáže
byť vykupované alebo nie. Tento trend, alebo tento výpredaj naznačuje, že trend končí. To znamená, že ešte menšie výpredaje vždy boli skupované, ale tento výpredaj dosahuje skutočne škálu, ktorú sme nevideli veľmi, veľmi dlho, čo naznačuje práve to, že ten trend začína sa, alebo sa otáča a môžeme vidieť pokračovanie tohto výpredajú oveľa, oveľa nižšie. Takže ako náhle by prišla nejaká korekcia, tak bolo by to zaujímavé zašortovať. Ja si myslím, že práve úroveň na IBEXe okolo 8100 môže byť veľmi, veľmi zaujímavé na šorty. Takže to, čo budeme čakať, je snaha o konsolidáciu možno počas dnešného dňa, možno počas tohto týždňa a prípadný rast hore, možno koncom týždňa, možno budúci týždeň, čo by vytvoril dobrý priestor pre pekný short na úrovni 8100 s potenciálom oveľa nižšie, možno úrovni 7000. Takže na to rozhodne budeme pozerať jedným očkom. Podobne aj situácia na talianskom akciovom indexe. Vidíme, že takýto silný prepad, aký máme teraz, bol iba za čas paniky a možno ho môže porovnávať s prepadom, ktorý sme videli tu vo februári 2011, kedy odštartoval ten dlhodobý klesajúci trend. Jednoducho tiež po nejakom raste práve ten výpredaj odštartoval klesajúci trend. Prípadne rok 2010 podobne taký silný výpredaj, aký bol znamením toho, že trend skončil. Takže zdá sa, že tá situácia by mohla byť rovnaká aj pre súčasnosť, to znamená rastový trend na španielských a talianských akciách je za nami a tým pádom by mal byť problém aj s eurom, pretože ako náhle si tu dáme graf, možno táto korelácia nebude nejaká silná, ona je silnejšia s dlhopismi, ale jednoducho vidíme, že euro veľmi slušne koreluje s akciami Talianska a jednoducho ako náhle pôjdeme dole, euro má priestor pre väčší pokles. Takže je to niečo, čo môžeme očakávať. Ten rastový trend na eure môže veľmi rýchlo skončiť. Respektíve, ak už neskončil. No a čo sa týka ostatných mien, tak videli sme počas noci výpredaj na austrálskom dolári, ktorý poklesol z úrovne 1,0440. Poklesol veľmi výrazne, asi o 60 bodov. Práve na základe vyjadrení RBA síce neznižila úrokové sadzby, avšak jej tón bol holubičí, to znamená, že investori predpokladajú, že to znižovanie sadzie príde skôr či neskôr. Jednoducho povedala, že bude flexibilná vo svojom postoji a vidíme odraz síce až ráno, ale opäť naštrbilo dôveru v austrálsky dolár a s tým, ako klesajú globálne akciové indexy, tak austrálsky dolár to tiež nebude mať jednoduché. Podobná je situácia na USD, GPY, jednoducho dolár jen od tých vrcholov na 93 klesa a to tiež pod tlakom prepadu akciových trhov. To znamená, že pokiaľ akcie pôjdu nižšie, tak ten potenciál, ktorý sa otvára asi najväčší, je na austrálskom dolári voči japonskému jenu. Môžeme si to dať do grafu. Momentálne tu mám graf Eurošvajčiara, ktorý vidím, že je na nových minimách, čo ukazuje to, že návrat obav, návrat rizika je tu a ľudia preferujú, alebo začínajú preferovať švajčiarsky frank. Takže všetko to ukazuje k tomu istému. Jednoducho ten rast zdá sa, že je za nami s tým, ako skončil január, tak nastávajú obavy a tu vidíme veľmi pekný graf austrálskeho dolaru voči jenu. Predtým sme chceli shortovať na úrovni 95, avšak tá úroveň bola prekonaná, ale súčasná úroveň možno poskytuje ešte zaujímavejšiu príležitosť na short. Vidíme, že atakujeme support 96, jeho prelomenie môže odštartovať väčší výpredaj a rozhodne sa do toho chceme zapojiť. Toto, čo sa chceme zapojiť, je tiež euro, americký dolar. Ako som povedal, máme tam zaujímavý klaster, ktorý by sme radi využili na nákup. Vidíme, že zatiaľ objednávka na nákup nebola vyplnená, ale jednoducho ten potenciál tam je s tým, ako sa odrazia, ako očakávame prípad, teda prípadné odrazenie akciových indexov španielska a italianska vyššie, tak šanca na odraz eura tiež existuje. Prípadný jeho rast k úrovni 35-50 by bol zaujímavý na predaj. Vidíme však, že posilujú mierne nemecké dlhopisy, tie otvárajú s nejakým menším ziskom, sú však na celkom pohodlnej úrovni, takže long dlhopisov vyzerá byť stále ako zmysluplná stratégia. Poďme sa na ne pozrieť, takže nemecké bundy
sú teraz to, čo bude preferované. My sme nakupovali nemecké bundy na úrovni 42, takže s tým, že očakávame obrat, takže toto by mohla byť úroveň, ktorá otočí smerovanie nemeckých dlhopisov. Vidíme z toho dlhodobého klesajúceho trendu dohora a práve útek k bezpečiu, teda podporuje nielen americké dlhopisy, ktoré tiež získavajú, ale aj dlhopisy Nemecka. Ten potenciál na odrast tam je skutočne veľmi, veľmi slušný. Takže tých možností, čo môžeme obchodovať počas najbližších dní, bude veľa. No a dnes môžu pomôcť sentimentu hlavne čísla PMI z eurozóny, ale aj to PMI služieb, čo nie je až také zásadné. O 11. uvidíme retail sales, to znamená maloobchodné tržby, ale hlavným kľúčom dnešného dňa, hlavne pre americké akcie, bude číslo ISM služieb, ktoré vyjde o 16. hodine a toto číslo môže buď podporiť americké akcie v odraze dohora, alebo spraviť ten radikálny krok cez supporty, ktoré tu máme, lebo vidíme, že ako S&Pčko, to sa včera odrazilo od svojho supportu 1495 a zároveň aj Nasdaq od svojho supportu 2720 a toto číslo môže rozhodnúť o tom, či pôjdeme ešte raz testovať vyššie úrovne, či nám dajú americké indexy dobrú šancu na short, alebo či cez tú supportnú úroveň prejazíme. Takže pravdepodobne to bude kľúčom už počas dnešného dňa. Takže momentálne sentiment je negatívny, avšak ten výpredaj bol silný a pokiaľ nebude pokračovať v najbližšej hodine dvoch, tak je šanca na to, že máme možnosť sa pozrieť vyššie, to znamená, prišla by nejaká korekcia posledných strát, ktorá bola. Avšak potenciál sa výrazne zmenil na negatívny, ako na akciách, tak aj na menových pároch a aj komoditách, takže s tým treba počítať, stratégia teda ostáva výpredaj, tá hlavná stratégia ostáva výpredaj akýchkoľvek rastov, uvidíme, či prídu.